Krásny dobrý deň. Moje meno je Braňo Riečan. Mám na starosti významných obchodných partnerov pre Slovensko a dnešný podvečer strávime spolu, kde naša téma, o ktorej sa budeme debatovať, je objav svet investovania do zlata. Technické veci, prezentácia sa nahráva, takisto aj samotná prezentácia v PDF formáte bude priložená pri prezentácii, čiže tu si budete vedieť bez problémov získať a stiahnuť. A záver, ak by boli nejaké otázky a dotazy, tak tie si nechajme na záver, či už prostredníctvom chatu, alebo takisto už to bude mimo nahrávania, si budete môcť zapnúť mikrofón a opýtať sa priamo otázku, na ktorú verím tomu, že budem vedieť odpovedať a vám ju zodpoviem. Takže toľko ku tým technikáliám. Takže poďme na to, aby sme sa nezdržiavali. Máme turbulentnú dobu, ktorú dneska zažívame. Ja to tak poviem, že niečo sa deje na západe, niečo sa deje na východe. Z jednej strany stále počúvame o tom, ako ceny akciových titulov padajú. Nevieme, máme tu takú neistú dobu. Takže toto je všetko takým tým hnacím motorom toho, že cena zlata nám rastie. Dneska sme možno niekde na úrovni niekde okolo $3098, $3080. Teraz sa pozerám presne na cene trojskej unce. Takže máme tu možno trošku aj nejakú miernu korekciu, ale v podstate nejakým spôsobom nám to nevadí. Takže tá turbulentná doba, ktorú dneska prežívame, tak pre niekoho môže byť zaujímavá, niekto sa môže obávať. Takže trošku si to rozoberieme aj z takého toho pohľadu možno nejakých takých tých historických dát. No a v neposlednom rade si tak trošku povieme možno aj o takých tých našich možnostiach, ktoré prostredníctvom spoločnosti Bizing Gold môžete objavovať svet do investovania do zlata prostredníctvom našich programov. Takže keď sa budeme pozerať na takú tú historickú výkonnosť zlata, aj keď dneska možno tú turbulentnú dobu zažívame a máme, že skutočne zlato má veľké nárasty a že dosahuje svoje historické maxima, tak poďme si to rozmeniť trošku na takú dlhšiu dobu, keďže veľmi dobre vieme, že zlato je uchovateľom hodnoty a vždycky rozprávame o tom, že je to na dlhšiu dobu. Zlato nie je špekulatívne, ale je potrebné sa pozrieť na to z dlhodobého hľadiska. Tak tu vidíme vlastne to obdobie nejakých období na tomto grafe. A veľmi dobre vieme, že v roku 1971 nám padol zlatý štandard, kedy možno trojská unca v tomto období stála, myslím, že $35 aj 70 centov. Od tohto obdobia nám vlastne padol ten zlatý štandard a môžeme si to pozrieť na období 54 rokov. Vidíme, že historická výkonnosť zlata sa nám ukázala niekde na 8,3% per annum, čiže toho priemerného zhodnotenia. Keď si to pozrieme možno na takom tom horizonte od roku 71 do začiatku milénia, tak to vidíme, že tam to bolo niekde na 6,8%. No a v neposlednom rade, keď si môžeme pozrieť aj to miléniové obdobie, či chceme, či nechceme, tak je to už obdobie 25 rokov, tak tu vidíme, že v podstate v tomto období nám zlato spravilo v priemere 10,4%. V tomto období si už
pamätáme také niektoré tie milníky, ktoré sa vlastne udiali, či to bol pád dvojčiek, či tu bola hypotekárna kríza v roku 2007, v roku 2008, či nás už nedávno tá zdravotná kríza, čo sa týka covidu, vojna za našimi východnými hranicami. Čiže už sú tu tie milníky, ktoré si pamätáme a ktoré nás ovplyvňujú. No a vidíme, že skutočne aj v tomto období vlastne zlato z toho dlhodobého hľadiska robí krásnych 10,4%. Reálne, keď sa budeme na to pozerať a ja ako chodím po trhu a debatujem s rôznymi, či už klientami, alebo takisto s našimi obchodnými partnermi, s tými veriacimi, zlato neveriacimi Tomášami, ako sa im hovorí. A keď sa opýtam, že aká je asi taká tá výkonnosť toho zlata, a keď mi reálne niekto povie, že je to nad infláciou, respektíve je to niekde okolo 3,5%, tak tu krásne vidíme taký ten výsledok, že ktorý reálne to zlato robí. Čiže skutočne zlato z toho historického hľadiska sa nemá za čo hanbiť. A vidíme to, že tých 10,4% za obdobie 25 rokov je veľmi zaujímavé číslo. Tu, aby sme si to možno trošku rozmenili aj možno na konkrétny produkt, ktorý prostredníctvom vašich vlastných nákupov alebo nákupov prostredníctvom cez finančných poradcov, cez vašich finančných maklérov, tak aby sme si vedeli predstaviť, že o akých číslach sa tu vlastne rozprávame. Čiže tu vidíme tú historickú výkonnosť, je to obdobie 16 rokov, ktoré už je tiež celkom zaujímavé aj v držbe toho zlata, aj v existencii zmluv, tak vidíme, že v podstate na tej jednej unci, na tej Lady Fortune, tu vidíme reálny výnos a reálnu výkonnosť, vidíme na 18,94% per annum v priemernom zhodnotení od januára 2009 v podstate do včera, do apríla 2025. Takže tu vidíme tú realitu už na konkrétnom vzhliadku, ku ktorému sa vieme dostať, a skutočne sú to veľmi zaujímavé čísla. No a v neposlednom rade môžem kľudne povedať, že zlato a samotný tento produkt sa nemusí vôbec hanbiť za to aj voči tej konkurencii rôznym indexom, respektíve nejakým akciovým trhom. Je to o tom, že určite to neriežme všetko iba na jednu mincu vsadiť, ale je potrebné, aby sme vlastne diverzifikovali, aby sme si vytvárali nejaké jednoduché riadené portfólio, a skutočne, keď to zlato bude mať v tomto portfóliu, tak sa nebude musieť obávať nejakých výkyvov, ale určite raz na jednej strane mi potiahne zlato, raz na druhej strane mi môžu potiahnuť akciové tituly, indexy. Dneska, či chceme, či nechceme, tak tie akciové tituly nám letia veľmi, veľmi, veľmi dole. Každý deň vidíme a počúvame tie prepady. Takže z tohto pohľadu, aby som tú diverzifikáciu tam mal, tak určite je zaujímavé si dať do toho portfólia zlato a nemusím sa nejakým spôsobom hanbiť. Takže toľko taký nejaký historický pohľad na tie čísla. Tu vidíme vlastne tento slajd, si myslím, že už nevidíte prvýkrát, ale len aby sme si vedeli predstaviť to zlato versus nejaké meny, ktoré sa používajú vo svete. Je to naprieč jednotlivými menami, čo je veľmi dôležité, aby sme si to vedeli vlastne predstaviť. Je to, že za obdobie 120 rokov, keď tu vidíme tento graf od roku 1900 do roku 2016, je to jedno, či 2016, či 2020 alebo 2025. Tu vidíme, že všetky meny stratili tú svoju silu. A tu vidíme, že v podstate ich hodnota tých mien nám niektoré zmizli,
a hodnota niektorých mien nám padla až niekde okolo 98% za obdobie 120 rokov. Čiže tu vidíme vlastne to, že to zlato si tú svoju hodnotu drží. A to nie je o tom, že zlato je len uchovateľ hodnoty, ale tu vidíme, že v podstate zlato si nesie aj tú svoju výkonnosť, tú svoju výnosnosť. Čo je dôležité, je to, že v podstate vždy hovoríme o fyzickom zlate, takže sa nikdy nemusíme obávať toho, že tá držba toho fyzického zlata je to len o mne, že kedy to budem chcieť dávať do výkupu, kedy tá cena bude pre mňa zaujímavá, kedy vlastne zhmotním to zlato, to fyzické zlato do príslušnej meny, do ktorej to budem potrebovať, do meny, ktorá možno bude v tom čase pre mňa zaujímavá, kde bude mať ten najzaujímavejší výnos. Takže toľko zlato versus meny. Tu neviem, akí sú účastníci, či sú medzi účastníkmi aj Slováci. Vidím, že sú tam aj českí naši klienti. Tak tu vidíme zlato versus naša mena na Slovensku, čiže tu vidíme, že v roku 2009 Slovenská republika prešla na euro, a tu vidíme, že hodnota 100 eurovej bankovky, koľko nám klesla. Vidíme, že ten pokles je o 40%, čiže tá kúpna sila 100 eurovej bankovky nám klesla o 40% za obdobie 16 rokov. Niekto povie málo, veľa. Z môjho pohľadu som aj ja bol prekvapený, že ako rýchlo dokáže stratiť za tak krátke obdobie tá mena svoju kúpyschopnosť. Reálne, keby sme to pretavili na drobné a pozreli by sme sa na to vo forme zlata, že v tom období v roku 2009 by som si kúpil za tú 100 eurovú bankovku, by som si kúpil 4,23 gramu zlata. Dneska tu vidíme, že máme tú hodnotu 369 eur. Čiže áno, mohol som spraviť že 100 eurovku, ktorú som si vytiahol 1. januára z bankomatu, som ju mohol odložiť niekde do hrnčeka, nehať ju tam, alebo vedľa nej mať položených 4,23 gramu zlata, ktoré by som si nakúpil, tak tu vidíme vlastne to, že áno, mal by som v nominále 100 eur, ale by som nakúpil tovar za hodnotu 60 eur z minulosti. Takže určite by som sa nedostal k tomu tovaru a službám za tú cenu spred 16 rokov. Takže tu vidíme, že skutočne tie peniaze ako fiat mena stráca každým dňom, každým mesiacom, každým rokom. Reálne tu máme tú infláciu, ktorá nás požiera, či chceme, či nechceme. Máme veľké výdavky, ešte väčšie nás čakajú, keďže sa stále rozpráva o tom, že sa bude dozbrojovať, že 800 miliárd eur treba na dozbrojovanie Európy. Je to o tom, že áno, akým spôsobom to tí hradní páni, ako sa povie, akým spôsobom prídu k tomu objemu peňazí, ale je veľká perspektíva, že sa natlačia peniaze. Tým pádom tu bude inflácia a tým pádom nám bude strácať fiat mena svoju príslušnú kúpyschopnosť a tú svoju kúpnu silu. Takže to máme naprieč tým, máme zlato a meny a z tohto pohľadu som túto našu prednášku, alebo teda moju prednášku dneska chcel trošku zapsovať v takom, aby sme si pozreli nejaké tie benefity toho zlata, aby sme sa možno tak trošku nad tým zamysleli, že aký ten benefit si to zlato nesie. Ako sa môžem na to pozrieť, či to má pre mňa význam z pohľadu toho benefitného, či budem na tom profitovať, alebo čo vlastne s tým zlatom do budúcna budem chcieť realizovať. Takže
Máme takých 7 benefitov. Prvým základným benefitom je to v podstate taká tá istota. Môžeme sa na to pozerať rôznym pohľadom. Hej, môžeme si zobrať, že podľa danej situácie, ktorú žijeme. Či chceme, či nechceme, istota je tu, že zlato je nadčasová istota v neistých časoch. Rozmeňme si to na drobné. Máme dneska neisté časy. Myslím si, že áno. Prežívame ich v podstate od roku 25, keď to môžem tak trošku zúžiť na to obdobie, že sme nevedeli, že čo je, že je tu COVID, potom do toho prišla vojna. Teraz vidíme tie neisté časy, že sa tu že na západe Donald Trump vytvára nejakú obchodnú vojnu clami, nevieme, čo sa deje, dokonca sú tam aj nejaké tie občianske protesty zo strany občanov v Amerike, že sú nespokojní. Čiže áno, je tu tá neistá doba a preto všetci hľadáme nejaký ten bezpečný prístav a nájsť tu nejakú tú istotu pre tie svoje peniaze, ktoré mám niekde zainvestované. Áno, veľa investorov možno povie práve to, že dneska, keď nám letia indexy, akciové trhy dole, že treba nakupovať. Áno, správny investor to robí. Len reálne je tak neistá doba, že neviem, že či som ešte dneska nenakúpil ešte za veľa, keď to zajtra spadne. Takže je to presne o tom, že musíme tak trošku to naše portfólio riediť a hľadať nejakú tú istotu. Zlato drží hodnotu, hej, je to presne o tom, že zlato je uchovateľ hodnoty. Je to historicky podložený fakt, reálne, keď sa na to pozrieme z dlhodobých období, reálne tu vidíme, že meny, to je jedno naprieč svetom, sú tu rôzne meny, máme ich nejaké krátke obdobie. Hej, proti tomu, koľko tu máme zlato, že zlato je tu s nami 6 000 rokov, hej, a v neposlednom rade vlastne si zdrží stále tú hodnotu, lebo z môjho pohľadu vždycky budem hovoriť o tom, že mám fyzickú formu, mám fyzické objemy v gramoch a reálne sa budem potom pozerať už iba na tú nominálnu hodnotu, ktorá bude pre mňa či už zaujímavá, alebo nezaujímavá. Reálne bezpečný prístav, presne tak, ideme do bezpečia. Prečo centrálne banky nakupujú zlato? Ten dopyt zo strany centrálnych bank je stále veľký, stále enormný, takže stačí skutočne len kopírovať to, čo robia veľkí, čiže tie centrálne banky. A v neposlednom rade v podstate si môžem nakúpiť aj ja, ako malý investor môžem ísť do toho zlata. Stabilita. Hej, čiže tu vidíme vlastne v rámci tej istoty toho zlata, tu vidím rôzne tie možnosti, ktoré mi vlastne poskytuje investícia do zlata. Hej, a môžem si to prispôsobiť podľa seba, kedy to budem potrebovať, na akýkoľvek bod v mojom živote, ktorý žijem. Hej, čiže to je prvý taký z tých 7 benefitov, ktorý je nezávislosť. Hej. Reálne to takisto vidíme, že zlato je skutočne nezávislé a je to úplne jedno, že ako rozhodujú centrálne banky, ako rozhodujú jednotlivé vlády v jednotlivých štátoch, tak v podstate tá cena toho zlata, áno, je naviazaná na ekonomiku, kolíše to, ale stále sa rozprávam o fyzickom zlate, o fyzickej forme a tým pádom ja si vždycky počkám na to, že kedy je to pre mňa zaujímavé. Nie je to v podstate na tých jednotlivých zásahoch tých jednotlivých štátov. Zlato nepozná dlh, má svoju hodnotu, hej, ktorá je otestovaná počas 6 000 ročí. Takže reálne tu zlato bolo, je a bude. To je veľmi dôležité. Na rozdiel, čo má výhodu, má zlato toho, že či chceme, či nechceme, tak od všetkých fiat mien, ktoré sú vo svete, tak zlato sa v podstate nedá vytlačiť, vyrobiť chemicky. Je to, čo sme vlastne dostali
ako zem do vienka. Je to o tom, že je to potrebné len vyťažiť, hej, a s tým sú vlastne súvisiace náklady, ktoré vlastne tú cenu toho zlata potom niekde smerujú. Takže to je veľmi, veľmi dôležité. Zlato je univerzálnym štandardom nezávislosti a stability. Hej, reálne, keď si zoberieme, tak jednotlivé centrálne banky skutočne nakupujú to zlato preto, aby si ochránili svoju menu, aby vedeli v prípade nejakých výkyvov, aby vedeli vlastne zasiahnuť. A jediná tá hodnota, ktorou momentálne sa dá zasahovať, tak je to, keď už mám nakúpenú fyzickú formu zlata. Takže tá nezávislosť skutočne je to tiež jeden z tých hlavných benefitov zlata. Bezpečnosť. Hej. Reálne by sme si to mohli rozmeniť metaforou, keď to poviem. Bezpečnosť má zlatú farbu jednoznačne. Čiže tu vidíme, je to bezpečný prístav, či sú nejaké ekonomické otrasy. Keď sme si pozerali na tých predošlých slajdoch, že ten historický vývoj zlata, tak vidíme, že či tu bola ekonomická kríza, či nám padli dvojičky, či bol COVID, alebo boli rôzne iné krízy ešte pred miléniovým obdobím. Vždycky to zlato to ustálo, vždy si uchovalo tú svoju tvár a tú svoju hodnotu. Čiže tým pádom ja, keď mám vo fyzickom zlate premenený svoj majetok, svoju rezervu, tak určite v dlhodobom horizonte sa vôbec nemusíme toho obávať. Čiže je to fyzické aktívum, ktoré nám vlastne uchováva hodnotu tých jednotlivých krízach. Bezpečie počas inflácie. Sami sme videli, že počas covidového obdobia alebo do roku 2022, že akú sme mali infláciu, že tá inflácia sa hýbala niekde okolo 12, 13, 14, 15% aj u nás na Slovensku. Pomaly postupne tým, že sa situácia stabilizovala, tak v podstate nám tá inflácia klesala, tak sme v tom období videli to, že skutočne to zlato malo tú svoju výkonnosť a to zlato nás vlastne krásne vedelo v týchto neistých časoch podržať. Takže určite to bolo o tej bezpečnosti, v ktorej som bol ako klient a mal som ten pocit toho bezpečia, čo sa týka nejakej investícií v zlate. Stabilita, hej, tiež jeden z veľkých benefitov, a to je, že si uchováva hodnotu, to som už spomínal, hej, či chceme, či nechceme, tak všetko okolo nás sa mení, to zlato stále zostáva. Či samotná investícia, či samotné burzy investujú do zlata. Takže tu vidíme, že skutočne je to stabilný nástroj, ktorý sa využíva. Hej. Je to v podstate takisto nástroj, ktorý si dlhodobo drží tú svoju kúpnu silu. A reálne, keď si to pretavíme na to, že za jednu uncu, ktorá stála možno pred nejakým obdobím niekde okolo 1300, 1400 eur. Dneska vidíme, že tá unca stojí niekde okolo 3000 eur. Tak skutočne vidíme tú kúpnu silu toho. Čiže tá stabilita toho samotného fyzického zlata tu je. Hej. A čo je dôležité, že nám to vyrovnáva v podstate taká tá rovnováha medzi rizikom a istotou. Áno, je potrebné to mať rozložené, čiže na jednej strane bude mať zlato, na druhej strane, čiže bude mať takú tú istotu, tú stabilitu toho môjho portfólia, a na druhej strane bude mať možno niečo ďaleko riskantnejšie, čiže možno nejaký
akciových indexových tituloch, hej, a klient, ktorý to mal možno v tomto období všetko nabúchané, celé to svoje portfólio iba v tých indexoch a dneska prichádza ten prepad, tak asi veľmi nie je spokojný. Na druhej strane, keby tam mal aj nejakú zložku toho fyzického zlata, ktoré nám vlastne rastie, tak v podstate to jeho portfólio je vyrovnané a svojím spôsobom si nebude robiť možno z toho ťažkú hlavu. Klient, ktorý má len indexy, dneska mu to klesá, aj keď mu každý povie, však to klesá, je tu výpredaj, treba dokúpiť, ale reálne, keď sa pozrieme na to, že nemám z čoho dokúpiť a možno som práve potreboval z tej rezervy vyťahovať, tak asi veľmi nebudem spokojný. Čiže jednoznačne na tú stabilizáciu mať to zlato v tom svojom portfóliu je veľmi dôležité a je to jeden z veľkých benefitov samotného zlata. Ďalší piatý benefit je taká tá flexibilita. Na tú flexibilitu je to presne o tom, že kedykoľvek ho môžem premeniť na akúkoľvek hotovosť. Hej, je to, či to premením už v mieste môjho bývania, tam, kde žijem, alebo takisto, keď si dokážem zobrať zlato aj so sebou, tak kedykoľvek ho viem premeniť, viem ho zmeniť za danú príslušnú menu s nejakým aktuálnym kurzom tej svojej meny. Viem si to zobrať, čiže to je veľmi benefitná vec, tá jeho flexibilita, ktorú mám. Je to univerzálne aktívum, hej, je uznávané naprieč kultúrami, krajinami, kdekoľvek prídem a ukážem zlato, ktoré v podstate má svoju hodnotu, ľudia ho vnímajú, kde je vyrobené, aký výrobca, tak tým pádom nemusím mať absolútne žiadny problém a obavu o to, že by som to nevedel nejakým spôsobom zmeniť. Ja možno poviem, v roku 2022, keď začala vojna na východe, na východných hraniciach od nás, tak ukrajinskí občania prechádzali cez slovensko-ukrajinské hranice a čo niesli so sebou? Nejaké doláre, nejaké eurá, určite nie hrivny a zlato. Hej? Presne na to, aby v podstate v tom novom svete, v neznámom svete, aby vlastne sa vedel nejakým spôsobom dostať ku danej mene, aby vedel nejaké to obdobie prežiť. Takže tá flexibilita tu určite je. Čiže zažili tí ľudia krízu, my sme takisto, či chceme alebo nechceme, tak sme pociťovali tú kritickú situáciu a reálne sme to videli, že ako sa reálne toto zlato využívalo. Hej, je to voľnosť vo forme kovu, flexibilita, viem to zmeniť. Dokonca aj tie naše programy, o ktorých sa ešte zmienim v ďalších slajdoch, nám to umožňujú a umožňujú nám to veľmi rýchlo a veľmi flexibilne. Benefit 6, uchovateľ hodnoty. Myslím si, že k tomuto sa netreba nejak vyjadrovať. Je to stále, vždycky sa o zlate povie, v prvom rade je to uchovateľ hodnoty naprieč jednotlivými generáciami, že tie jednotlivé generácie si to vlastne môžu posúvať a niektorá z tých generácií to krásne môže využiť. Hej, čiže je to uchovateľ hodnoty, ktorý nám zachováva kúpnu silu pre dané tovary a služby v budúcich obdobiach. Čo je dôležité si uvedomiť to, že vlastne peniaze, fiat mena stráca cenu, ale zlato drží hodnotu. To je veľmi dôležitý odkaz zo strany zlata. No a potom tu máme historická tradícia, keď to môžem tak, a
Na to je len veľmi jednoduchá odpoveď. Je to naprieč civilizáciami od starovekého Egyptu, keď to môžeme povedať, až po modernú ekonomiku. Stále to zlato má nejaký ten svoj cvenk, nejakú tú svoju popularitu na to, aby si to v podstate ľudia mohli vychutnať, dať do toho svojho portfólia. Presne ako je ten posledný bod. Zlato je minulosť, prítomnosť a budúcnosť. Čiže na to, keď sa takýmto spôsobom pozrieme, tak budeme úplne spokojní a je potrebné, aby sme mali zaradené do toho portfólia. Čiže to sme mali vlastne krásnych takých 7 benefitov. Pre každého to bude nejaký iný benefit. Pre každého, pre mňa to môže byť benefit číslo 1, pre niekoho to môže byť benefit číslo 3 alebo 4. Takže každý si nájdeme, že prečo do toho zlata by som mal ísť a prečo by som ho mal v svojej rezerve, ktorú si vytváram, či už do budúcich období, či už na dôchodok, alebo pre budúce generácie si to vytváram, tak si ho viem zaradiť aj na základe týchto jednotlivých benefitov, ktoré môžu byť pre mňa tým zaujímavým a hlavným impulzom. Tak ako som spomenul, tak v podstate si viem prostredníctvom zlata vytvoriť takéto jednoducho riadené portfólio, ktoré si dokážem riadiť aj ja sám. Možno nepotrebujem úplne na to finančného poradcu, alebo ten finančný poradca mi ho vie krásne vyskladať. Čo je však dôležité a možno sa držať takého veľmi jednoduchého pravidla, a to je, že tretinu maj v nehnuteľnom majetku, tretinu maj v nejakej peňažnej forme, nejaký investičný účet, či sú to už indexy, podielové fondy, dlhopisy, termínové účty, termínové vklady a tak ďalej. Všetko, kde mám nejaké fiat peniaze, čiže takýmto spôsobom tú 1/3 mám danú v tejto časti toho koláča. No a v neposlednom rade je dôležité mať aj ten komoditný účet, čiže mať to aj v komoditách. Či už je to zlato alebo striebro, takisto je to veľmi zaujímavé, že akým spôsobom aj ten samotný komoditný účet môže mať diverzifikovaný. Z môjho pohľadu komoditný účet, mať zlato je bohatstvo, striebro je bežná spotreba. Keď si zoberieme, že úplne tie prvé peniaze boli tie striebráky, tie strieborné mince, boli na ten barter, na tú samotnú výmenu. Bolo to ako jedno z prvých platidiel, boli striebráky, strieborné mince. No a potom zlato prišlo ako vytváranie bohatstva. Čiže takisto môžem k tomu takýmto spôsobom pristúpiť, ale čo je dôležité, mať aj komoditný účet na to, aby som mal jednoducho riadené portfólio, aby som vedel reagovať na danú situáciu na trhu, aby som možno nebol na konci dňa nejaký sklamaný, že teda sa niečo deje na trhu a ja nemôžem reagovať, lebo možno v danom okamihu to moje portfólio, ak ho mám zainvestované prostredníctvom fiat meny, tak je v nejakom prepade a potom bude musieť nejakú tú dobu, nejaký ten čas počkať. Takže sám si viem vytvoriť jednoducho riadené portfólio, s ktorým môžem pracovať v čase tak, ako budem potrebovať ja. A v neposlednom rade, tak ako som už avizoval, je to, že v podstate naše portfólio našich programov, ktoré máme, tak máme gramové kontá, ktoré sú momentálne veľmi atraktívne u našich klientov a je to v podstate gramové konto pre občanov, pre ten retailový segment. Je to vlastne program ePlan Gold ako zlaté konto, ePlan Rentier ako zlatá renta.
No a k 1. januáru tohto roku sme dali do nášho portfólia aj firemné zlaté konto iPlan Max ako gramové konto pre podnikateľské subjekty. No a v neposlednom rade to, ako bol jeden z tých benefitov zlata, je tá flexibilita. Tak tá flexibilita nám umožňuje v podstate v rámci tohto živého organizmu si medzi sebou využívať tie možnosti, ktoré nám tieto produkty umožňujú. No a nad tým niekde hore, kde platby v zlate pod označením Ingold Pay ako samotné platby v zlate, čiže využívanie platieb v zlate medzi jednotlivými subjektami. Čo je dôležité, je v podstate to, že všetky konta sú kryté fyzickým zlatom. Čiže to je alfa, omega. Máme fyzické zlato, kedykoľvek sa rozhodnem, či už ako občan alebo ako podnikateľský subjekt, že by som chcel z toho môjho gramového konta mať nejaký objem v kove a chcem ho mať doma, tak okamžite môžem reagovať a môžem prostredníctvom z môjho gramového konta zrealizovať nákup do fyzického zlata, či už do zliadku alebo do minci. Čo je veľmi dôležité, je, že všetky tieto konta sú s možnosťou okamžitej flexibility a likvidity. To je veľmi dôležité, že dneska, či chceme, či nechceme, tak v podstate žijeme takú uponáhlanú dobu. A reálne, keď si mám predstaviť, že ak by som chcel niečo zlikvidniť, tak v danom okamihu potrebujem, dajme tomu zliatok alebo mincu, ktorú mám doma, potrebujem to prostredníctvom žiadostí, že to dávam do výkupu, potrebujem to zrealizovať, potrebujem to poslať poštou a niekedy skutočne sme takí leniví, že sa nám už ani takáto vec nechce robiť. Čiže tá flexibilita, tá likvidita je skutočne veľmi, veľmi dôležitá na to, že prostredníctvom toho elektronického prostredia, ktoré vlastne využívame, a teda využívame tie digitálne platby na to, aby sme to mali uľahčené, tak nám to vlastne umožňujú tieto naše gramové konta. Alfa, omega je to, že všetky gramové konta sú vo fyzickom zlate, ale využívame digitálny priestor. Čiže tá pohodlnosť je skutočne tak ďaleko odo mňa, ako je moje mobilné zariadenie na to, aby som to vlastne zautorizoval. Nie je to nič nové, je to všetko prostredníctvom autorizačných SMS-iek, autorizácie, tak ako sme zvyknutí zo štandardného bankového prostredia. Každý jeden využívame vlastne internet banking, takže týmto spôsobom vlastne využívame tú digitalizáciu. No a všetky kontá vlastne participujú na tej raste ceny zlata. V priemere sme niekde na 7%, ale keď sa pozrieme keď sa budeme na to pozerať, že čo nám spravilo zlato, dajme tomu z toho prvého slajdu, ak si pamätáte, tak za posledných 25 rokov to bolo 10,4%. Takže tu vidíme, že to je veľmi, veľmi zaujímavé. Čo je dôležité, nie sme na inflácii papierových peňazí. Áno, ja ako klient, keď sa na to pozerám, poviem, mám to v banke. OK, som spokojný, mám to flexibilné, lebo jedným zastrčením platobnej karty do bankomatu mi vylezú peniaze. OK, tá flexibilita tam je, ale je to niečo za niečo. Veľmi dobre vieme, že peniaze držané na bankovom účte, bežnom bankovom účte, ktoré nie sú zhodnocované, tak mi ich pohlcuje inflácia a to je veľmi zle. Reálne možno pre českých ľudí, pre českých našich klientov, slovenskí občania len rodné čísla na bežných účtoch držia 46 miliárd slovenských euro. Takže tu vidíme, že aký veľký objem je na bežnom účte, kde ľudia dôverujú bankám, ale na druhej strane si neuvedomujú, že aký objem peňazí je stratených len prostredníctvom inflácie. Čiže odosobniť sa
a mať tú možnosť flexibilita digitálnych platieb versus viem si to previesť vlastne na moje zlaté gramové konto a môžem tú flexibilitu využívať tým, že okamžite môžem ísť do peňazí, lebo celý ten priestor a všetky tie gramové konta mi to vlastne umožňujú. To budeme možno vidieť aj trošku ďalej. Rozmeňme si trošku podrobnejšie tie naše gramové konta. Čiže keď sa pozrieme na to gramové konto sporenie iPlan Rentier, možno pre koho ako typológia, pre mňa ako pre klienta, pre koho by som to do ktorej tej kategórii sa asi vidím. Čiže buď som klient, ktorý chce pravidelne sporiť do zlata bez nejakej potreby mať doma úplne fyzický kov. Chcem ho mať, vidím ho na mojom gramovom konte, že vlastním fyzický kov v príslušných gramoch, ale chcem využívať vlastne tú flexibilitu. Čiže ak sa vidím tu, určite ten iPlan Rentier je pre mňa zaujímavý. Ďalšie riešenie, tá typológia pre mňa ako pre klienta z dlhodobého hľadiska, ak si chcem vytvárať možno nejaký svoj dôchodkový účet, nejaký ten pilier, tretí, prvý, my na Slovensku máme prvý, druhý, chcem si vytvoriť tretí pilier, lebo dneska sa už rozpráva o tom, že štát chce prostredníctvom druhého dôchodkového piliera financovať nejaké projekty štátu, takže ťažko povedať, už niekoľkokrát sa nám ten druhý pilier otváral, takže či chceme, či nechceme, a takéto staré dobré známe, o ktorom sa hovorí, že keď sa sám o seba nepostaráš, tak štát sa o teba nepostará. Takže môžeme to vlastne nejakým spôsobom si vytvárať svoj dôchodkový účet aj prostredníctvom programu iPlan Rentier. Takisto ho vieme využívať ako na dedičstvo, alebo takisto ho vieme využívať aj pre deti, aj keď nie je možné uzatvárať zmluvy u nás na mladšie osoby, ako je 18 rokov, ale reálne ja ako rodič to viem rozbehnúť môjmu narodenému dieťaťu, ktoré v podstate za nejakých 18-19 rokov budem chcieť, aby išlo na vysokú školu, aby to malo prichystané, tak mu to tam môžem odkladať a tým pádom mu môžem vytvárať vlastne možno nejaké budúce štipendium. Čiže toto je taká tá typológia, že kde sa vidím. No a v neposlednom rade je to aj taký ten klient, to je také možno moje vnútro, že klient, ktorého zaujímajú gramy, ktorý ich chce vidieť, tak ich vidí vlastne v programe iPlan Rentier. Podkladovým aktívom je vlastne 10-uncový zliatok. Je to 311 gramov zhmotnených v zlate. Čo je dôležité, je to program, ktorý je, môžem povedať kľudne, doživotný, cezgeneračný. Čiže nie je to len o dosporení do 10-uncového zliatku, ale môžem ísť ďalej. Čiže to je náš program iPlan Rentier, iPlan Gold. Filozoficky je to postavené na veľmi podobnom, len podkladovým aktívom je 1-kilový zliatok. Možno pre koho, možno kde ako klient sa vidím. Je to o tom, že v ktorom okamihu chcem mať peniaze kryté v zlatom, chcem mať zainvestované väčšie čiastky na nejaké to možno aktívne obchodovanie pri výkyvoch ceny, čiže viem nejakým spôsobom do toho zasahovať. Čo je dôležité, je povedať a pomenovať to presne. Je to z môjho pohľadu klient, ktorého možno nezaujímajú tie gramy, ale zaujíma ho tá nominálna hodnota, lebo program sporenie iPlan Gold má v sebe aj správcovský poplatok, ktorý sa strháva z gramov zlata na dennej báze, kde ten správcovský poplatok v ročnom ponímaní je 0,9125 rozmenený na tú dennú bázu. Takže naše také odporúčanie je, že asi aká doba niekde do tých 7 rokov je vlastne vytváranie si nejakého rezervného účtu, nejakej prípravy
Dajme tomu, že si chcem kúpiť za nejaké obdobie, možno chcem robiť nejakú rekonštrukciu bytu, nechcem dávať peniaze len na nejaký bežný účet, mať ho krytý, bežný účet v banke, ale chcem, aby mi tie peniažky aj zarábali, tak tu mám celkom zaujímavú alternatívu a to je ePlan Gold, kedy viem, že zhruba v tom období nejaké okolo tých 7 rokov z toho vystúpim, vylejem si tie peniaze prostredníctvom tých možností, čo mi dávajú vlastne, čo mi dáva aplikácia na to, aby som išiel veľmi rýchlo do peňazí a veľmi rýchlo môžem v podstate realizovať tie nákupy toho môjho potrebného. Takže to je sporiaci program ePlan Gold. Čo je dôležité, že tieto programy spolu komunikujú, hej, a takisto ja ako môžem robiť výber ako z rentieru, takisto aj z Goldu do peňazí, alebo si môžem realizovať nákup v zlate, teda do kovu, že chcem menšie gramáže, tak tieto programy takisto medzi sebou aj komunikujú a to je, že medzi sebou si môžu prevádzať gramy zlata z jedného účtu na druhý. No a v neposlednom rade toto všetko je potrebné, aby sme to vedeli mať tú likviditu a aby sme to vedeli v podstate veľmi jednoducho ovládať, tak je dôležité mať smart telefón, to je veľmi dôležité, aby sme si vedeli vlastne aplikáciu nainštalovať a všetko to bude mať v jednej aplikácii, všetko to bude mať pod kontrolou, budem to mať všetko v mojom mobilnom zariadení, kde budem vidieť môj účet, kde budem vidieť všetky moje zmluvy, ktoré mám otvorené v spoločnosti, budem vidieť všetky pohyby, ktoré sa tam realizuje a čo je dôležité, je to, že všetko si ja autorizujem prostredníctvom tejto aplikácie. Je to dvojfaktorová ochrana, bezpečnosť, čiže je to zabezpečené. Dovolím si tak možno ľudovo to prirovnať alebo pripodobniť, áno, sme nejakou zlatou bankou, čiže prostredníctvom tých našich aplikácií si viem krásne vyvádzať zlato do peňazí, viem robiť a realizovať vlastne prevody gramov zlata. To je všetko dôležité, aby som to mal v mojom smartfóne prostredníctvom aplikácie eBeasing Gold, ktorú si viem stiahnuť ako na Google Play a takisto aj v App Store. No a celé to nám uzatvára nový program pre podnikateľské subjekty a to je ePlan Max ako firemné konto. Len v skratke, aby sme si vedeli predstaviť, je to vlastne podkladové aktívum, kde je 12 441 gramový zliatok a v podstate z toho pohľadu podnikateľského, keď sa budem na to pozerať, tak tam mám nejaké tie možnosti, ktoré mňa môžu osloviť. Bude to tvorba rezervy firmy, môžem tam mať aj nejaké tie daňové zvýhodnenia, diverzifikácia mimo bankového sektoru, že nie všetko bude mať na tom bankovom účte. Či chceme, či nechceme, tak riešenie tej transakčnej dani u nás na Slovensku, to je úplne niečo nové. Máme to zavedené od 1. apríla a je to v podstate najhorúcejšia téma, ktorá zaznieva v slovenskom éteri. S kýmkoľvek sa človek stretne, tak každý debatuje na tému transakčná daň, aké sú tie zásahy, koľko to stojí a všetky tieto náležitosti. Takže tu je tiež možnosť toho nejakého riešenia. Hej, sú to možnosti tej transakcie za tovar a za služby, čiže prostredníctvom ePlan Maxu môže v podstate prebiehať príjem platieb v zlate zo strany retailového klienta za tovary a služby tomu podnikateľskému subjektu. Sú tu tie možnosti, že tá tvorba rezervy, čiže podnikateľ má možnosť si uchovávať tie rezervy vo fyzickom zlate aj po malých čiastkách. Je to niečo nové, je to v podstate nejaká revolúcia v tom, že aj podnikateľský subjekt môže
znie to divne, ale môže dosporovať, môže si posielať na gramový účet, si môže posielať peniaze, ktoré sa mu vlastne pretavujú do príslušných gramov. Čo je dôležité, je tá flexibilita, čiže na jednej strane si vytváram rezervu v zlate, zlato sa mi zhodnocuje, čiže mám nejakú diverzifikáciu voči štandardným peniazom. Kedykoľvek môžem do toho vstúpiť, môžem ísť do peňazí, môžem realizovať prevody gramov a takisto si môžem nakupovať aj fyzický kov v menších gramážach. Toto nám vlastne všetko umožňuje celý ten systém tých gramových kont ako na strane občana, takisto na strane podnikateľského subjektu. Jedna z tých ďalších možností, podnikateľ má možnosť aj poskytovať nejaké tie príspevky zamestnancom. Môže využívať podľa príslušnej legislatívy. Je potrebné, aby debatoval možno s účtovníkom, možno aby mal nejakým spôsobom načítané tie zákony, že aké tie možnosti má dať možno nejaké tie benefity tomu svojmu zamestnancovi, aby bol ten zamestnanec spokojný. Lebo dneska to nie je len o tom, že dám občanovi prácu a buď spokojný, ale občan si váži tú prácu a chce mať aj nejaké tie benefity, pokiaľ mu ten zamestnávateľ ich dá za svoj výkon, za svoju prácu, tak má tu možnosť aj ten podnikateľský subjekt prostredníctvom gramov svojím spôsobom motivovať a dávať benefity svojim zamestnancom. Takže to je tiež jedna z tých vecí, ktorá mňa môže osloviť ako podnikateľský subjekt. A či chceme, či nechceme, tak aj tá optimalizácia tých nákladov. Áno, je to o tom, není to nič také, že by sme riešili veci mimo legislatívu. Všetko je v rámci legislatívy, platnej legislatívy. Či chceme, či nechceme, tak každý sa pozerá na tú optimalizáciu. Pod slovíčkom optimalizácia je to, že hľadám vlastne tie možnosti, aké sú, aby som si znižoval ja nejaké náklady. A pokiaľ idem v rámci legislatívy a mám tu možnosť nejakým spôsobom si to zoptimalizovať, tak si to zoptimalizujem. A je tu možnosť vlastne tých transakcií medzi aj podnikateľskými subjektami v rámci Slovenskej republiky, tak vlastne môžem využívať tie gramové konta medzi dvomi podnikateľskými subjektami, keď prebehne platba mimo bankového systému, prebehne platba vo vnútri, kde vlastne nastane tá výmena za tovar a služby, nastane výmena prevodu gramov, tak automaticky neplatím tú transakčnú daň, lebo to vo vnútri toho nášho systému sa to zrealizuje v okamžitých milisekundách. Čiže na jednej strane ten, čo posiela, okamžite je mu to odpočítané z jeho gramového účtu a ten, čo prijíma, tak okamžite to má pripísané. Čiže vidí to v úplnom online, vidí to, čo sa realizuje, nie na to, že vystavím faktúru a čakám možno na nejakú splatnosť. Je to okamžite zrealizovateľné. Takže to je taká tá výhoda toho, čo my dneska na Slovensku prežívame. A je to vlastne najhorúcejšia téma, transakčná daň, a máme vlastne takúto možnosť tej optimalizácie. Čo je dôležité, je to dvojfaktorové zabezpečenie. Čiže je to o tom, že je to naša úloha, aby sme mali, aby tí naši klienti to všetko mali v bezpečí, aby mali istotu že to, čo sa zrealizuje a bude to pripísané na jeho gramové konto. Takže to sú tie možnosti. To, čo som spomenul, podkladové aktívum, 400-uncový zliatok, výber ľubovoľného zlata a striebra, to mi vlastne umožňuje celý ten systém, že kedykoľvek sa môžem rozhodnúť a môžem si poslať akékoľvek príslušnú gramáž, môžem si ju dať do sejfu vo firme,
čo je dôležité, je to všetko vytvorené elektronicky, zmluva je vytvorená elektronicky, potvrdená platbou a po autorizačnom procese je to všetko spustené a vlastne okamžite môžem využívať celý ten živý organizmus. Čo je dôležité, že sú to nulové poplatky v transakciách medzi podnikateľmi. Podnikateľ môže využívať okamžité bezkontaktné platby voči svojim zákazníkom, voči občanom prostredníctvom NFC terminálu. Takže to je v podstate živý organizmus, ktorý nie je víziou, ale je to už realita, ktorá sa dá realizovať okamžite, ako vstúpim a uzatvorím zmluvu ePlan Max, tak okamžite môžem využívať takisto aj platby pomocou príjmania platieb v zlate prostredníctvom NFC terminálu. Takže toto sú všetko veci, ktoré mi vlastne celý tento systém umožňuje. Hej. Tu mám tie možnosti tých výberových operácií, či už keď si dosporím aj celú tú veľkú tehlu, viem si ju dať vyskladniť. Potom tie možnosti, ako som spomínal, že môžem ísť do menších gramáží, mi to umožňuje. Takisto prevoz zlata na iný ePlan Max, čiže na ten podnikateľské subjekty medzi sebou môžu vlastne za tovary a služby si môžu platiť gramami zlata. Takisto prevoz zlata na ten občiansky ePlan Gold, respektíve na ePlan Rentier a zase aj tá spätná možnosť, že ja ako občan môžem za tovar alebo za službu, ktorú nakúpim u podnikateľa, tak môžem zaplatiť zo svojho gramového konta. Všetko sa to realizuje v online, všetko sa to realizuje na tom základe, na to, na čo sme zvyknutí, a to je, že to riešim bezkontaktne. Takže to je velikánska výhoda toho celého živého organizmu, že tu máme gramové konta, ktoré medzi sebou kooperujú a vlastne vytvárajú celý ten živý organizmus, ktorý môže vlastne realizovať nákup tovarov a služieb a tým pádom aj platieb. Čiže platie zlatom bezpečne a pohodlne. Je to o tom, že nad tým všetkým bdie InGold Pay ako možnosť platby v zlate, kde je potrebné, aby sme takisto mali aplikáciu platby InGold Pay na to, aby sme mohli zadávať tie platby tak štandardne, ako sme naučení. Kdekoľvek prídeme, kde sa nás opýtajú, ako platíme, keď poviem, že platím kartou, automaticky ten zamestnanec zobere platobný terminál do ruky, zadá tam výšku tej platby. Ja to zadám prostredníctvom aplikácie InGold Pay, ktorú mám v mobile, a automaticky prostredníctvom NFC terminálu, ktorý skutočne vyzerá, tam to vidíte ako platobná karta. Nie je to platobná karta, je to vlastne platobný terminál, kde automaticky ja po priložení môjho mobilného zariadenia ako človek platiaci sa mi automaticky otvorí moje gramové konto, kde už vidím, akú platbu mám vlastne realizovať. Takže v hovorovom slove to znie veľmi dlho, ale v realite je to veľmi krátky úkon, ktorý vlastne zrealizujem tak, ako sme vlastne na všetko zvyknutí a ako všetko vlastne využívame. A čo je dôležité, je to, že ja ako podnikateľský subjekt mám rád reklamu, potrebujem sa niekde zviditeľniť, lebo potrebujem, aby tí klienti možno aj za mňou prišli, aby ma vedeli tí moji klienti nejakým spôsobom dohľadať. Hej, že kde som, kto som, tak môže využiť vlastne webové rozhľadanie ingoldpay.com na to, aby som sa vedel zviditeľniť. Minimálne tým, že príjmam platbu v zlate, ale viem sa krásnym spôsobom, ako vidíte tu v katalógu, ktorý my máme pod správou, tak sa viem tam zviditeľniť, viem tam zadať popis mojho podnikania, a všetky tie náležitosti, kde ma nájdu, akým spôsobom, kde sa viem dostať a mám to vlastne zadané v tomto katalógu a je to tak sprocesované,
že prostredníctvom toho ma to vie aj vynavigovať a dovedie ma to rovno do mojej prevádzky, dovedie tých mojich klientov. Takže toto nie je vízia, toto je už realita, ktorú v podstate realizujeme a pomaly ju dávame do života prostredníctvom našich obchodných partnerov a takisto prostredníctvom nás ako občanov, ktorí chceme využívať tie možnosti služby platby, tak môžeme vlastne bez problémov prichádzať k tým podnikateľským subjektom, ktorí príjmú tie gramy zlata za tie tovary a služby, ktoré ponúkajú. A je to na mne, lebo mám vždy možnosť zaplatiť cash, kartou, alebo toto je nová možnosť a tá možnosť je vlastne platba v zlate a môžem ju využívať, môžem na tom participovať. Čo je dôležité pre podnikateľský subjekt je to, že ak mi klient zaplatí kartou, tak ma to niečo stojí. Tu viem byť vlastne odmenený a budú spokojní. Takisto ako klient, ako občan, takisto bude spokojný aj klient, ktorý prijíma platby v zlate. Takže toto je celý taký ucelený celok, ktorý nám dáva taký ten zmysel v zmysle tých našich jednotlivých programov, tých našich gramových kont, ktoré sa vlastne dajú využívať naprieč, či už medzi občanmi a takisto už máme aj tú možnosť prostredníctvom podnikateľských subjektov, že prijímajú platby a takisto oni môžu realizovať platby smerom k svojim obchodným partnerom. Sieť sa rozširuje, tu vidíme rôzne zoznamy obchodov, vidíme, že tu už napríklad aj v Malackách sa dá dokonca kúpiť auto, nebudem hovoriť značku, viem si to krásne vyklikať a mám takú tú možnosť. Čiže od auta, cez kebab, cez rôzne služby mám tu možnosť platiť prostredníctvom prevodov gramov cez systém Ingold Pay, platba v zlatom. Takže toľko na záver. Ďakujem za pozornosť. Sme úplne niekde na záver. Myslím si, že som to aj stihol do toho času, do tej avizovanej hodinky. Teraz nechávam nejaký ten priestor na to, aby ste, ak máte nejaké otázky, skúste ich dať do chatu, respektíve ak chcete, zapnite si mikrofón, položte mi otázku a rád na ňu zodpoviem. Takže toľko zo strany samotnej prezentácie. Takže ja sa teraz zhodím zo samotnej prezentácie, možno aby ste ma videli a verím tomu, že ak teda sú nejaké otázky, ja skúsim pozrieť do chatu, či tu máme nejaké pozdravuje Klárku niekto. Od pána Ladislava, perfektná prezentácia. Ďakujem, mám otázku na jednu aktuálnu správu z vašej web stránky. Aplikácia iBeasingGold je odteraz pre všetkých zákazníkov. To znamená, že aj pre zákazníkov s programom iPlan Profi, prípadne aj pre tých, ktorí realizovali iba jednorazový nákup, alebo je pre každého, kto sa zaregistruje a nemusí mať žiadny zmluvný vzťah s iBeasingGold. Áno, čo sa týka našej aplikácie iBeasingGold, tak je vlastne pre všetkých. Je potrebné, aby si vlastne zautorizoval telefónne číslo, aby si ju stiahol. A v podstate všetko, celé to portfólio, ten klient, ktorý to tam bude mať, tak to tam krásne bude vidieť. Čiže všetko nebude musieť už ísť v podstate do webového rozhrania, ale všetko bude mať bude mať vo svojom mobile a bude to mať tak ďaleko, ako má svoj mobil ďaleko od seba. Takže
áno, aj ePlan Profi, tam bude krásne ten klient vidieť. Takže ďalšia otázka. Dobrý deň, bude možné si ešte niekde prezentáciu poslechnúť znovu? Začiatek mi unikol, kdyby našla více informácií k účtu Max. Jak je to placené ze zlatého účtu na území Českej republiky. Takže pôjdem od spodu hore. Je to takisto ako na Slovensku, čiže je to jedno, mám zriadený účet, či už ePlan Gold alebo ePlan Rentier, mám stiahnutú aplikáciu, na druhej strane mám v podstate podnikateľský subjekt, ktorý príjma platby v zlate. Ja nakúpim nejaký tovar alebo službu a prostredníctvom môjho gramového konta pri bezkontaktnej realizácii sa mi ukáže v podstate platba, ktorú mám uhradiť, zautorizujem ju a v tom okamihu tá platba prechádza. Čiže presne takisto poviem v celom európskom priestore, kde budú tí naši partneri, či už na strane príjimateľov alebo na strane platiacich, tak sa to vie krásne realizovať. Áno, čo sa týka prezentácia, bude vlastne zverejnená na našich stránkach. Takže kde je možné nájsť partnerov. Takže je to vlastne webové rozhranie ingoldpay.com a tam vlastne už budete vidieť ten katalóg a už si to vlastne vy viete zadať na základe vašich parametrov, si zadáte, koho chcete hľadať a tam budete vidieť tých partnerov. Sú to partneri, ktorí sa chcú zviditeľniť, sú partneri, ktorí sa nechcú zviditeľniť. Čiže je to vlastne ich osobné rozhodnutie, ale tí, ktorí sa chcú ukázať, tí, ktorí sa chcú promovať, tak určite sú tam. Takže môžete si to pozrieť na tej stránke ešte raz ingoldpay.com. No a to sú zodpovedané všetky otázky z chatu. Takže a tam nájdeme aktuálny kurz. Neviem, aký kurz máte v podstate na mysli, ale čo sa týka nejakých tých informácií, nejakých kurzov, aký je vývoj ceny a tak ďalej, tak to si viete krásne dohľadať na našich stránkach ibizingold.com. To nájdete tam. A čo sa týka stránky Ibiz, teda ingoldpay.com, tak to sú tí partneri, ktorí príjmajú platby v zlate. Takže na našich stránkach homepage ibizingold.com určite nájdete všetky informácie, ktoré chcete dohľadať a ktoré hľadáte. OK. Takže ďakujem, pekná prezentácia, ďakujem krásne. OK, ak teda nemáte možno nejaké otázky naživo do mikrofónu, zodpovedané sú všetky otázky v čete, tak ja by som teda poďakoval za vašu pozornosť. Verím tomu, že ste si každý niečo našiel, niečo si zobral do hlavy, že vás to zaujalo a že vás to možno posúdilo v pohľade na fyzické zlato a budem rád, keď budete nás naďalej sledovať v rámci aj našich webinárov, či už ste našim klientom alebo obchodným partnerom, tak budem rád, keď s nami zotrváte. Takže ďakujem za pozornosť, prajem vám ešte pekný zvyšok večera a krásny deň. Majte sa, dovidenia, pekný večer.